Maldivy s myškou, teda so mnou. Veľa ľudí, aj mojich priateľov sa pýta, za akou myškou, hovorím, ja som mnou, ja som myška. Takže tým, že som tam žila, tak poznám majiteľov týchto hotelíkov, ostrovy, takže ja beriem vždy skupinku ľudí na tieto Maldivy. Vždy navštívime viacero miest, tento rok to budú 2 obývané ostrovy. Jeden je veľmi zelený, s ovocnou plantážou, budeme plávať s korytnačkami, s mantami, s veľrybým žralokom, s nurse shark. To sú žraloky, ktoré nepadajú lodi, iba rybky. Plávajú s nimi aj detičky, aj moje dieťa s nimi pláva. Potom budeme loviť ryby, budeme si grilovať na opustenom ostrove a ja vždy mám nejaké prekvapenie pre túto moju skupinku, že ešte ich viem zobrať extra na nejaké miesto, ale to si nechávam až na záver vždy. Toto je veľmi super, že možno ukazujete aj také tie priestory, nie priestory, ale tie odvetvia tých malých divov, kde vôbec ten turista môže nezavíta, alebo by ani o tom nevedel, ale vedia to len tí domáci, čo im možno, že nechcú prezradiť, aby to tam ostalo také uchované. A vy, keď ste vlastne boli tam tých 7 rokov, tak už asi viete, že OK, tam je to pekné, tam sa nám neoplatí, potom je veľa turistov a tam vám viem ponúknuť úplne ešte lepší zážitok ako na tej turistickej pasci, možno by som povedal. Áno, určite sú miesta, kde vás bežne nezoberú, takže toto viac menej, keď organizujeme Maldivy s myškou, tak ja sa vždy dohadujem s majiteľmi hotelov, že čo by som tam chcela robiť, kde chcem zobrať tých ľudí, ja aj tie miesta poznám, takže vždy si s nimi dohodnem. OK, tak poďme tam, viem, že je veľrybý žralok garantovaný, tak pôjdeme tam, čiže nevyberám ostrovy podľa toho, čo mi niekto, dajme toho, napíšte, že no, chcela by som vidieť taký ostrov, ale vyberám to podľa toho, kde sa ktorý živočích nachádza, aby sme mali tú garanciu, že áno, keď tí ľudia naskačú do tej vody, tak naozaj tú mantu tam uvidia a nie jedno, ale viacero mant, alebo tých žralokov, korytnačiek. A netreba sa bať, nie je tam žralok biely, takže útoky na ľudí nie sú, to sú malé žraločiky, s ktorými sa bežne pláva každý deň, takže, ale nie je to zase také, že prídete na Maldivy a pôjdete plávať a budete sa bať, že čo keď príde žralok, nie. Vy musíte naozaj vyhľadávať miesta, kde sú korytnačky, kde sú manty, kde sú žraloky, takže oni nie sú všade, sú určité miesta na rôznych atoloch, takže podľa toho, čo človek chce, tak to pripravíme, aby naozaj mal ten zážitok maximálny.